Boli ste vybraní do súťaže. Takže poukazujte náš starý Toto je dom. moja nová strecha, no stará. Tuto je môj crafting. Čo to tak? Poďte za mnou. Obrovskú stenu tuto. Poďte za mnou, idete do špeciálne vybavených kúpeľov. Poďte tadiaľto. Teraz dostanete sa sem. Poďte sem. Tu zostanete a choďte tam. My vám zatiaľ postavíme krásny dom. No, takže, vážení diváci, púšťame sa do toho. Pa. Už stáváš? Budem mať nový domček. Už je? Áno. Takže vítaj späť. Už tam bežím. Máme tvoj nový dom. Poď sa pozrieť. Už tam bežím. Poď sa pozrieť rovno tam. Už tam bežím. No ma to ľaká rezidencia blokuje. Haha, už môžu. Bežím. Juhu, mám domček. Váš nový dom. Poďte si ho pozrieť vnútra. Asi budem musieť zapnúť nitro. Ja vyvítam. Jo. Váš nový domček. Poďte si ho pozrieť pekne znútra. Poďte. Kde? Tu? Tu je nový dom. Jaká obývačka, jaký bejvák. A tu máte vašu vysnívanú garáž na vaše autá. Tu si môžete dať truhlice a všeličo ostatné. Ako vidíte, za chvíľu vám niečo ukážeme. Je to prekvapenie. Áno. Takže poďte sem. Poďte za nami. Áno. Tu máte váš nový bazén. Takže to je zatiaľ všetko z vášho domu. Užite si ho naplno. Díky. Takže sa s vami lúčime. Čau. Odberík, like, komentár. Alebo nedávajte dislike. Takže to je môj skvelý domček. Veľmi luxusnej.